Národná banka Slovenska v spolupráci s Národnou bankou Srbska a v organizácii Galérie Babka z Kovačice v auguste usporiada až 3 výstavy v Srbsku. Výstavy pod názvom Odbiateka k euru, peniaze a medaliérstvo v dejinách Slovenska a bankovky a mince od vzniku Slovenskej republiky po súčasnosť budú nainštalované v Centrálnej banke Srbska v Belehrade, v knižnici Štefana Homolu v Bárskom Petrovci a v Galérii Babka v Kovačici. V minulých dňoch v Srbsku pobudli predstavitelia Slovenskej banky, ktorí s hostiteľmi vykonali aj posledné prípravy. Finalizujeme prípravu výstav, ktorá sa má uskutočniť začiatkom augusta. Prvá časť bude v Belehrade v Centrálnej banke Srbska. Pod záštitou v podstate s otvorením pani guvernérky Jorgovanky Tabakovič a pána guvernéra, kde budú vlastne predstavené exponáty z Kremnice. Je to Múzeum medailí a mincí. Tam bude veľká výstava, tam sa proste pripravujú veľké exponáty z Kremnice a bude trvať do konca augusta, od 10. augusta do 28. augusta a potom druhá časť sa bude konať v Bašskom Petrovci a tu v Kovačici. To zase zastrešuje pán Suja z Národnej banky Slovenska. Výstava, ktorá má názov Bankovky a mince Slovenskej republiky od vzniku, to je od roku 1993 do súčasnosti, či do roku 2017. Táto výstava má dve také časti. Jedna pojednáva a rieši a približuje divákom a záujemcov obdobie slovenskej koruny. To bolo obdobie medzi rokom 1993 a 2008. A potom druhá časť, ktorá hovorí o období, keď už Slovenská republika sa stala členom Európskej únie a s jednou z požiadaviek bola prijať aj euroúmenu. A tá bola prijatá 1. januára 2009. To je zaujímavé, čo môžu diváci a zaujímavci vidieť na týchto výstavách. Môžu sa zoznámiť s celou históriou slovenského medailérstva a mincovníctva vzhľadom na to, že mincovňa v Kremnici je jedna z najstarších v Európe. Vznikla, teda bola založená v 14. storočí a sú tam veľmi vzácne exponáty, ktoré vlastne budú vystavené aj v Belehrade. Súčasťou expozície bude aj výstava diel Vesny Chrťanovej maliarky z Kovačice, ktorá odprezentuje svoj opus miniatúr pod názvom Vesna a peniaze. Poďakujem sa Galérii Babka najprv, že sme mali v 2007 roku výstavu. Tu boli grafické 7 listov, ktoré obišli celý svet. Tohto roku, posle 20 rokov, 2017, zase robíme to isté. S tým, že robím teraz malé miniatúry a téma je istá, vesna, peniaze, čo myslím, že sa bude ľuďom aj ďalej páčiť. Aj bude v súlade s tou výstavou mincí zo Slovenska. Áno, áno. Spolupráca Galérie Babka s finančnými inštitúciami v Srbsku a v zahraničí trvá roky dozadu. Kovačická insita nieraz bola prezentovaná aj mimo galerického priestoru, zavítala aj za brány početných významných svetových baniek, ako je aj Národná banka Slovenska. Táto spolupráca už funguje dlhšie. Je taká dohoda, že vlastne pán Babka s insitnými maliármi chodí do banky, kde mu Národná banka poskytuje priestory. Naposledy to bolo v decembri, kde vlastne vznikla táto idea, že by sa mohla uskutočniť aj výstava slovenských mincí a proste peňažníctva celého v Srbsku. Tuto výstavu bude otvárať, jak som spomínala, pani Jorgovanka Tabakovič s pánom guvernérom Makuchom. A keď to bude v Kovačici, tak po otvorení výstavy budú pozvaní aj uskutoční sa aj čaša vina, na ktorú pozýva pán guvernér Makuch. Stretne sa s najdôležitejšími predstaviteľmi obcí, slovenských obcí, čo sú v Srbsku.